Dobrý deň, ahojte, vitajte v našom improvizovanom štúdiu na škole dizajnu v Bratislave. Moje meno je Zuzana Pastierčák-Duchová a sedí tu so mnou Dalibor Bača, zriaďovateľ školy. Ahoj, Dalibor. Ahoj. Tak my sa akurát nachádzame v závere školského roka. Študenti a študentky odišli na prázdniny, odovzdali sme maturitné vysvedčenia, absolventské vysvedčenia. Ale situácia je taká, že by sme sa radi chceli vyjadriť k celospoločenskej diskusii na tému nového návrhu zákona. Takže poďme na to aj touto formou. Takže Dalibor, začneme tak od začiatku, pretože mnohí ľudia možno nevedia, čo to presne je súkromná škola, čo to je súkromná škola umeleckých remesiel a dizajnu. Presne tak. A čo je vlastne tvojou úlohou ako zriaďovateľa? Ty teda si zriaďovateľ, nie si riaditeľ. Povedz nám, že čo to znamená, aký je v tom rozdiel. Zriaďovateľ je ten, kto má jedného zamestnanca, a to je riaditeľ. A v podstate vyplývajú mi určité povinnosti zo zákona, ako kontrola ekonomická školy, kontrola vývoja a stratégia školy a takisto priestorové zabezpečenie. A akým spôsobom je financovaná škola? Škola je dvoma alebo troma spôsobmi až. To znamená, že poberáme normatívy na žiaka. To znamená, každý žiak, ktorý tu študuje, nám štát posiela normatív na ňo. Potom je tu spolufinancovanie, príspevok na vzdelávanie, ktorý je od rodičov. A potom máme rôzne grantové fondy, ktoré sa snažíme vypracovávať a ktoré takisto prichádzajú do rozpočtu školy. A čoho sa týka teda ten nový návrh zákona? Alebo čo sa teda má zmeniť? Alebo čoho sa obávame. Áno. Tak áno, ten problém je možno širší aj v zmysle, akým ten návrh zmeny zákona bol komunikovaný v rámci súkromných a cirkevných škôl. To znamená, že ten zákon bol pred týždňom zverejnený na Slovexe, čo znamená, že bola možnosť iba 2 týždne, alebo je možnosť, lebo sa to má ukončiť pripomienkové obdobie 9.8., čo je na takýto rozsiahly dokument ako strašne málo času. A je to proste na konci roku predložené. To znamená, že naozaj všetci padajú na hubu a teraz prichádzame len k tomu, že sedíme s právnikmi a listujeme tieto zákony, aby sme sa vôbec v tom zorientovali a dali stanoviska, že akým smerom sa budeme uberať, či sa s tým stotožňujeme, alebo či sa s tým vôbec nestotožňujeme. Proste urobiť si na to názor. No, v tejto súvislosti vyvstalo aj v spoločenských debatách na rôznych denníkoch, sociálnych sieťach množstvo mýtov. Napríklad, že súkromná škola si vyberá tých najkvalitnejších študentov, alebo že je to nefér konkurencia, prípadne, že platíme viac pedagógom. Je to naozaj tak? Máš k tomu nejaké dáta? Myslím, že tuto sa v tej diskusii zlievajú dve veci. A to je základné školy a stredné školy. To treba ako oddelovať. Základné školy, teda neviem vôbec, jak si môžu vyberať, ako keď sa tam niekto prihlási. V našom prípade my máme talentovky. My vyberáme na základe talentu, čo nie je na základe farby. To znamená, že keď tie talentové primačky urobíš, dostaneš sa do skupiny 9 študentov, tak si prijatý na našu školu. Teda výber je talentový, to je úplne legitímne. Čo sa týka tejto argumentácii, ja ju teda nestotožňujem sa, alebo ani ju neviem potvrdiť, že by to niekto robil, lebo nemám tú skúsenosť. U nás to takýmto spôsobom nefunguje.
ale viem, že napríklad niektoré štátne školy to riešia takým spôsobom v Bratislave, že prichádzajú k nim učiť ľudia z regiónov, čo je tiež určitým spôsobom hľadanie nejaké alternatívy nedostatočného množstva financií v systéme. Že v podstate ten riaditeľ má problém, že nezamestná vlastne kvalitných ľudí, tak prichádzajú mu učiť, ktorých môže ako aj ubytovať, lebo má na to kapacitu, lebo je proste spada pod BSK, takže chodia na nejaké, ja neviem, týždňovky, ale proste tých ľudí berie z regiónov, kde a dobre vieme, že je príplatok za výuku v regióne, neviem, jak sa presne volá, regionálny príplatok, a ten je rozdelený do určitých kategórií. Myslím si, že Bratislava Košice je jedna kategória a potom sú tam ďalšie, to netuším. Takže aj štátne školy sa snažia s tým nejakým spôsobom vysporiadať. Takže zrovnať úplne teraz, že či sme na rovnako s nejakými školami, to neviem, ale rozhodne som si dal robiť prehľad nepedagogických pozícií, lebo tam je ešte enormnejší rozdiel, že sme v Bratislave a vlastne tu konkurujeme nie školám okolitým, ale konkurujeme normálnemu biznisu. To znamená, že vy zháňate, dajme tomu, personalistku, ekonomické, grantového manažera a tí ľudia sú zaplatení v komerčnom priestore úplne inak a my sa vlastne musíme dorovnávať. A dobre vieme, že v školstve tieto podporné pozície sú ďaleko ešte viac podfinancované ako pozície pedagogické. No to je pravda, že nie je to skutočne jednoduché vybalansovať ten rozpočet. Ešte povedz niečo, akým spôsobom funguje vlastne majetok školy, budovy, v akej sú správe, kto to platí a tak ďalej. My nevlastníme majetok ako škola. Myslím si, že tá hodnota v tej inštitúcii je vlastne v tom intelektuálnom výtlaku nejakom. Takže v podstate tu, ak príde k nejakým v úvodzovkách represiám alebo tomuto nastaveniu, lebo to je, až by som povedal, represívne, tak v podstate prídeme o nejakú inštitúciu, ktorá má nejakú 30-ročnú históriu intelektuálneho uvažovania o vzdelávaní a o umení a pozícii umenia v spoločnosti. Toto je tá najväčšia strata, ktorá môže nastávať u viacerých škôl, ktoré budú vlastne postihnuté touto zmenou zákona. Čo sa týka nás, my sa nachádzame vlastne u troch rôznych majiteľov. To znamená, že sme v budove magistráta hlavného mesta Bratislavy, sme v budovách Evanjelickej cirkvi a sme v jednom priestore Bratislavského samosprávneho kraja. Vo všetkých priestoroch platíme nájom. Celkovo nám robí nájom ročný v týchto inštitúciách cca 100 000. To znamená, že tieto priestory musíme najímať. Sú to v podstate, z časti sú to normálne komerčné nájmy a tým pádom takáto čiastka je vysoká. Takže ako nevyberať školné, tak v podstate my tým pádom nebudeme mať na tie nájmy a tým pádom nebudeme môcť existovať. No a hovorí sa o tom, že tie zvýšené náklady by išli na rodičov. Myslíš si, že je to cesta? Ja aj myslím, že to zvýšenie, že keď nám, tak tu by sme mali ako vlastne možno aj pomenovať presne, že jak je to nastavené. Ten zákon vlastne formuluje dve možnosti, ktorá by mala byť od roku septembra 2027. Takže to sú ešte 2 roky pred nami. Uvidíme vôbec, jak ministerstvo začne teraz jednať na pripomienky. Ich návrh je, že školy sa buď stanú verejnými školami. To znamená, že nebudeme vyberať školné, ale zvýšia nám nejaké platby ako keby na priestory a na rekonštrukcie, ale tie priestory nie sú naše a sú komerčné. Tá výška tej podpory by mala byť 15% z normatívu, čo vlastne nepokrýva ako keby to množstvo financií. Takže
týmto smerom sa v podstate nemôžeme uberať. Za prvé, ako zriaďovateľ tam stratím absolútne dosah nad inštitúciou, tak to znamená, že zriaďovateľ alebo zakladateľ Bohumil Bača, ktorý bol, teraz v podstate zriaďovateľskú pozíciu sme si pred 4 rokmi vymenili, tak vlastne tú školu odovzdáme štátu. To znamená, že nebudeme mať dosah vôbec na fungovanie, na výber riaditeľa, dajme tomu. Pokiaľ nevyberieme riaditeľa v rámci rady školy v prvej vlne, tak sa do toho zapojí regionálny úrad, ktorý v podstate on zorganizuje výberové konanie a dosadí sem vlastne riaditeľa. Tak ale takých škôl je asi veľa, čo potom plánuje štát dať všetkým svoje budovy, alebo... Nepredpokladám. A skôr si myslím, že zo skúseností nie je to problém Bratislavy, to treba povedať, že my z BSK ako zriaďovateľom, ktorý určuje počty študentov na školách v Bratislavskom kraji, vychádzame, a myslím si, že vychádzajú všetky školy s nimi v zhode, že tie počty študentov nepoužívajú ako nástroj tlaku na konkurenciu, ale smerom do regiónov samosprávy vyslovene používajú tento nástroj určovania počtu študentov ako nástroj proti konkurencii. To znamená, že môže byť súkromná škola, ktorá, dajme tomu, aj nevyberá, alebo to môže byť aj cirkevná, o tom sa hovorí dosť, že cirkevné nevyberá, a oni majú svoje budovy, takže možno ani nemajú tú potrebu vyberať, ale zriaďovateľ im môže povedať, že doteraz mali 2 triedy a teraz budú mať 1 triedu. A to znamená, že ten riaditeľ alebo zriaďovateľ, ktorý tam tak plánuje, škola sa nedá plánovať ako na pol roka, že tých pedagógov pošleme preč, čo tu máme prebytok. To proste je, škola sa plánuje, ja keď rozmýšľam ako zriaďovateľ, ja rozmýšľam 4 až 5 rokov dopredu. Ako v podstate ten manažment zabezpečuje riaditeľ vlastne v inštitúcii a jeho sekretária. Takže ja pozerám až s týmto horizontom 3, 4, 5 rokov dopredu. No a ďalšia vec je nejaké také spoločenské hodnoty, že ty vlastne vytváraš nejaký systém nejakých vzťahov a že preto potrebuješ nejaké prostredie, ktoré je stimulačné, ktoré je nejaké rôznorodé, a že keď budeme všetci musieť nabehnúť násilne na nejaký systém, a že prečo si myslíš, že sú tu takéto tlaky a že nejdeme akoby ničiť niečo, čo ako tak funguje? Alebo... A aké by si mal teda iné protinávrhy proti tomuto zákonu? Ja ešte by som dokončil tú druhú variantu. Prepáč, vrátim sa k nej, lebo sme hovorili iba o tej jednej. Tá druhá varianta je, že môžeme ostať súkromnou školou. To znamená, že môžeme poberať školné, ale tým pádom z normatívu nám zoberú 20%. To znamená to, čo sa v médiách prezentovalo, myslím, že Narnia alebo nejaká, že to bolo 600 eur na žiaka ročne, tak u nás je to ďaleko viac, lebo náš normatív je aj vyšší, lebo sme umelecká škola, že tu sú vyššie normatívy na žiaka. Takže u nás by to robilo v podstate stratu 400 000 ročne. No, v zmene zákona sú nové ustanovenia, napríklad, že už nebude postačovať iba rada školy. Že by mala vzniknúť nejaká ekonomická rada. To znamená ďalšia rada 3 ľudí, ktorí sú zvonku. Mal by v nej byť právnik alebo ekonóm a ešte ďalší ľudia, ktorí by sledovali akože rozpočet riaditeľky. A to je znova ďalšia byrokracia, ktorá sa ukladá ako školám, však predsa štát má už tie nástroje v súčasnosti. Poznáme školskú inšpekciu, poznáme daňovú inšpekciu, však nech pošlú na tie školy tie kontroly, ktoré majú pocit, že či tam nerobia nejaké nekalé praktiky ohľade financií. Ja si myslím, že medzi tými školami sa nájdú rozhodne kvalitné školy, ktoré to myslia s rozpočtami rozhodne dobre. A takisto nájdeme medzi štátnymi školami, kde
kde tá strata môže takisto byť ako odkontrolovaná alebo dohľadateľná. Čo sa týka nás, ako našeho rozpočtu, my predkladáme rozpočet do rady školy. Ja s riaditeľkou, ako zriaďovateľ, takže transparentne predkladáme minulý rok, na čo boli vynaložené financie, všetky, počnúť s normatívom, končiať s školskými príspevkami na vzdelávanie a taktiež grantovými financiami, či z Erasmu, alebo z IROPu, alebo z FPU. Takže toto, áno, prepáč, myslím si, že toto je veľmi dôležité. Nezaťažovať školy ďalšími nejakými byrokratickými opatreniami, lebo štát nástroje na kontrolu škôl má, ale tá škola by mala fungovať vlastne vnútri natoľko transparentne v rámci rady školy, že tie financie sú predkladané a je tam nejaká zhoda na financovanie celej inštitúcii. Čo ešte? Ešte, že vlastne naša škola poskytuje aj prospechové štipendia. Takže vlastne sú mnohé nástroje, akým sa dá, dajme tomu, pomôcť aj sociálne slabším, aj nejakým študentkám, ktorí to potrebujú, že nemusíme nutne tak násilne prekopávať celý systém. Nie? Určite, tak my tu máme interné nastavenie, keď tam nie je, samozrejme funguje nám ešte v rámci školy ako občianske združenie, tam sa dostávajú príspevky 2%, nám chodia, to sme si povedali už dávnejšie v rámci rady školy alebo vedenia školy, že tieto financie môžeme použiť na podporu aj rodičov alebo žiakov, ktorí sa dostanú do situácie, že dajme tomu nemôžeme vtedy hradiť ako plnú podporu. Takže je to vecou odkomunikovania. Povedať, že áno, som v takejto situácii, máme na to určitú dokumentáciu, ktorú treba predložiť, aby to stálo na jasných parametroch. To nie je, že my by sme nechceli, ale voči ostatným rodičom, aby to bolo transparentné, tak tam musia byť doložené zase dokumenty, aby tam tá férovosť bola dodržaná. A takisto samozrejme máme nastavené motivačné štipendia. No, tak ešte... Že prečo to bolo? Vieš čo, no prečo to nie, že by som... Ja mám iba... To sú domnenky. A baviť sa o domnenkách. Politická situácia je teraz... vyhrotená. Dobre vieme, že politická reprezentácia prezentuje veci, za ktorými ani nevidíme niekedy zmysel, ale hovorí sa o dymových clonách, o umelom vytváraní problémov. Rozumiem, že by chceli nájsť nejaký kľúč na túto vec, ale tu sa spomína Fínsko, sa to preberá. No ale tak potom myslím si, že cesta, jak zlepšiť školstvo, je naliať financie do štátnych škôl. Neznižovať tým, ktorí vybudovali proste určitú inštitúciu, ktorá proste má nejaké nastavenia, smeruje k nejakým výsledkom, má dobrý výtlak vzdelávacích programov, ktoré sme napríklad my inovovali, ako väčšinu vzdelávacích programov umeleckého smerovania na stredných školách, tak sme inovovali práve táto škola s pedagogickým kolektívom, tak proste nech nalejú financie do štátnych škôl, nech môžu takisto tieto projekty riešiť. Takže nie je to znižiť niekomu, kto má ten výtlak, ale nech podporia svoje štátne školy ako ďalším rozpočtom. No a ešte si povedzme teda na záver, že čo môžu naši followerky sledovať, kde nájdú viac informácií, že je petícia, je výzva. Sú výzvy, petície sledujeme, však to zdieľame, myslím, že aj našimi sociálnymi sieťami. No uvidíme po tej uzávere, ktorá bude ukončenie pripomienkového konania, čo bude 9.8.
asociácia súkromných škôl a myslím si, že aj cirkevné školy ako veľmi intenzívne na tom pracujú aj so správnikmi. My takisto pracujeme s našim školským právnikom, aby som sa ja v tej legislatíve zorientoval, lebo zase je to tá predikcia. Ja musím vedieť, čo sa udeje za tie 2 roky, aj keď len hypoteticky, ale musím nad tým už rozmýšľať. Takže tie zákony sa snažíme načítať, pripomienkujeme do asociácie určité postrehy a potom 9.8. sa uvidí, čo nastane v podstate z toho celého výtlaku. Tu po diskusii, ktorá teraz beží, vlastne tieto 2 týždne, tak z ministerstva skôr počujem, alebo zo strany ministra, že bude nejaký dialog. Myslím si, že preto je tu veľká nedôvera voči ministerstve, že oni ten dialog, on tu mal bežať. Ten tu mohol v kľude byť nastavený už 2 roky, tu mohli byť pracovné skupiny, mohli sme sa k tomu vyjadrovať, ale oni vytiahli zákon, ktorý proste sa dohodli, že to urobia v tomto termíne a proste nikto nebol predtým informovaný a teraz dosť hovoria o dialogu. Takže predpokladám, že nejaký dialog snáď bude. No tak si asi budeme držať palce a želať krásne prázdniny a že bude na Slovensku do budúcna veľa kvalitných stredných a aj základných škôl, či už súkromných, cirkevných, takých alebo onakých, ale hlavne kvalitných. No, určite. A oddychnime si a v auguste to začne asi koncom augusta. Tak ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.